Milí poslucháči, na dnešný večer sme zo Zlatého fondu Slovenského rozhlasu pre vás vybrali dramatizáciu slávneho románu francúzskeho spisovateľa Viktora Huga Chrám Matky Božej v Paríži. Tento veľký romanticko-dramatický príbeh Esmeraldy a zmrzačeného zvonára v chráme Quasimoda zdramatizoval Tibor Lehocký podľa prekladu Michala Bartku a Ondreja Mrliana. Hudobná spolupráca František Gomolčák, zvuková a technická Jozef Hauliš a Máša Kysacká. Hru, ktorá vznikla v roku 1967, režíne naštudovala Miriam Budová. Účinkujú členovia Košického divadla a rozhlasovej dramatickej družiny v Košiciach v tomto obsadení. Esmeralda, Darina Poldaufová, Quasimodo, Marian Kleiss, Claude Frollo, Jozef Hodorovský, Pierre Gringoire, Dušan Skokan, Kapitán Phoebus, Zolo Laszlo, Ľaliana, Judita Vicianová, Pustovníčka, Elena Volková, Krivý, Šalbiar, Kráľ Tulákov, Anton Gimerský, Rozprávač, Peter Macko. Ďalej účinkujú Ján Vzduch, Ján Ondrejka, František Dadej, František Kmec, Elena Kleissová, Hanna Grisová, Luisa Grossová, Bohuš Petrík, Bohuš Králik, Peter Gažo, František Greguš, Albert Pagáč, Ján Rybárik, Ján Lacko a Andrej Medvec. Januára 1482 sa Parížania zobudili na hlahol všetkých zvonov vyzváňajúcich na úsvite dňa. Slávili sviatok troch kráľov a slávnosť bláznov, ktorý vzrušoval všetok parížsky ľud. Stredobodom ich pozornosti sa stala veľká sieň súdneho paláca, kde sa mali hrať mystériá a uskutočniť voľba pápeža bláznov. Temperamentný dav však nevedel prísť na chuť mravoučnej komédii Spravodlivý rozsudok pani Márie, preto čoskoro po začiatku predstavenia si vynútil prerušenie hry a otvorenie prehliadky kandidátov na onen vznešený titul pápeža bláznov. Dušiť sa mi páči! Bába, nestuje za nič! Nepríde iná! Robí vyrážka! Čo povieš na tú bujačnú hlavu? Iba rohy jej chýbajú. Chceme Emilu! Chceme Emilu! Hej, vy tam počujete? To je podvod! Iba tvár sa smie ukázať cez okienko, nie celé telo! Pri pupku pápežovom, čože je to za grimasa? Nie je to tá Petruška podošvová! Je to vystane! Máš pravdu, Cundroška, to je ten pravý pápež bláznov. Ako sa volá? Nepoznáte ho? Hrbáč Quasimodo, zvonár od Matky Božej. Quasimodo, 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 jedno oky, Quasimodo, krivo nohy, Quasimodo, hluchý. Tehotné ženy, pozor! Aj tie, čo chcú byť tehotné, radšej sa na neho nedívajte, pravda? Ak nechcete porodiť trojhlavú príšeru. Quasimodo! Hurá! Poďte s ním na námestie de Grève! Na môj veru tancuje ako víla, ako ľahkonohá nymfa, ako bakchanka z hory Menelajské. Ja, je to predsa len cigánka. A teraz ty, Džali, moja múdra kozička, ukáž, čo vieš. Ktorý mesiac je v roku teraz? Toľkokrát udri na bubienok. Džali, teraz nám povedz, ktorý deň mesiaca je dnes. Koľko je teraz hodín, Žali?
sú čary. Džali, ako káže majster Jacques Charmolu, kráľovský prokurátor civilného súdu? Je to krádež, rúhanie, prerušte predstavenie, to je čarodejníctvo. Uj, čo sa do toho vieša ten kňaz? Ticho tam, nerušte! Škoda, že ten sprievod preruší také pekné predstavenie. Ja som si už na to zvykla. Ale čo sa to tam deje? Veď je to môj učiteľ hermetika, arcidiakon Claude Frollo. Čo však do čerta chce s tým jednookým hrbáčom? A zda sa chce dať zadláviť? Pozerajte, vytrhol mu z ruky drevenú pápežskú berlu. Ďakujem pekne, až teraz to bude naozajstné divadlo. Nedovolím, aby mu ublížil. Pozrime, že on vie rozprávať. Nie, odzvonený. Hovorí, keď chce. Ohluchol iba odzvonenia. To je úžasné. Ale kde zmizla tá cigánka? Pierrovi Gringoireovi, neuznanému básnikovi parížskej chudoby, nedala spomienka na krásnu Esmeraldu pokoja. Veľa nerozmýšľal a vybral sa ju na Verimboa hľadať. Keď sa už dokonale unavil blúdením v splete tmavých uličiek a keď už zvesil beznádejne hlavu, začul zrazu spoza rohu jednej ulice jej zúfalý výkrik. Ah, pomoc! Pomoc! Kvasimodo! Pomoc! Vražda, vražda, pomoc! Vraž! Stáť, ľuhovci! A sem s tou lastovičkou! Zatknite tých dvoch. Jedného sme zviazali, pán kapitán, ale druhý nám v tej tme ušiel. No, hlavná vec, že sme im vyfúkli toto stvorenie. Teraz už môžete byť spokojná, krásavica. Komu vďačím za svoje vyslobodenie, pán veliteľ? Som kapitán Phoebus de Chateaupers, váš sluha, krásavica. Ďakujem vám. Ušla. Pobehlica, hoci pri pupku pápežovom, radšej by som si ju bol nechal, ako toho ošklivca. Ide sa. No, čo si vyviedol, darebák, že si sa dostal pred súd? Čo mlčíš, ty sukým syn? Tak čo? Dočkám sa odpovede? Kvázimodo. Ako sa voláš? Myslím, že mi bude na svetého Martina 20. Ty sa opovažuješ, arciprešibanec. Robiť si výsmech zo sudcu v šateletu úradníka parížskej verejnej bezpečnosti, povereného vyšetrovať všetky zločiny, priestupky a neporiadky? Za takúto bezočivú odpoveď by si si zaslúžil povrasti, Lotor. Jeden. Dám ti vyzváňať trstenicami po chrbte na parížských križovatkách. Ty, rozumel si? Ak chcete vedieť, čo robím, no som zvonárom chrámu Matky Božej. Ty kľúhač, tak ty teda nedáš pokoj. Myslíš, že budeš beztresne otierať o hejtmansko-parížske svoju špinavú papľúčo? Páni drábi, páni drábi, odvedte tohto lotra na pranier na námestie de Greve. Tam ho vypalcujte a hodinu ho budete krútiť na pranieri. Pán zapisovateľ. Prosím. Zapísali ste si rozsudok. Ten človek je hluchý, pán sudca. Ale, no to je niečo celkom iné. To som nevedel. V tom prípade bude na pranieri o hodinu dlhšie. Je hluchý práve tak, ako ste vy.
keď sputnaného Quasimoda vliekli na námestie de Greu, určite nikomu ani len na úm neprišla jedna udalosť, stará takmer 19,5 roka. Jedného krásneho rána totiž, kto si položil v chráme Matky Božej malé živé stvorenie do drevených jasiel v hlavnej chrámovej lodi. Na tom by ani nebolo nič zvláštneho, veď v tých jasliach často vystavovali nájdené deti ako výzvu verejnej dobročinnosti. No toto dieťa vzbudzovalo svojim neobvyklým výzorom nielen zvýšenú pozornosť veriacich, ale priam pohoršenie. Keď nakoniec hrozilo, že úbohému, jednookému, hrbatému a ošklivému tvoru ľudská zloba ublíži, objavil sa zrazu mladý kňaz, ktorý ho so slovami "Toto dieťa si beriem za svoje" odniesol z obklúčenia prekvapeného davu. To dieťa bol Quasimodo a mladý kňaz Claude Frollo, pre ktorého bol nešťastný zvonár kedykoľvek hotový aj zomrieť. Buď rád, že ťa iba zničovali a vystavili na pranier. Pohoršil by si horšie. Tento diabol nám vyzváňa na aniel pána. Ty hlukán. Zaslúžil si si to. Vodu, vodu. Vodu, dajte mi vodu. Na, doma! Iba, že si prešiel cez cestu mojej žene a už porodila dieťa s dvoma hlavami, ty! A moja mačka mača, že so šiestimi nohami! Zastavte tú nešťastnicu. Tu máš. Napí sa. Len sa napí, neboj sa. Pozrite ho, on pláče, pozrite ho. Sránka nám ukázala, čo je ľudskosť. Bravo. Bravo. Že dolu zlodejka egyptská, veď ty tam raz opäť vyjdeš. Buď prekliatá cigánka, prekliatá! I tak odvisneš na šibenici, prekliatá! Buď prekliatá! Hlas, ktorý tak ohromil parížsky ľud a na smrť vydesil Esmeraldu, patril pustovníčke z Rolandovej veže. Pre 16 rokmi jej uniesli cigáni peknú dcérku v prvom roku jej života a na miesto nej podstrčili asi štvoročné dieťa hrvozostrašného výzoru a mužského pohlavia, ktoré vydávalo iba nezrozumiteľné, neľudské zvuky. Pohľad na tohto chlapca bol taký strašne desivý, že ho museli z bytu úbohej matky, stojacej zo zúfalstva i tak už na pokraji šialenstva, čo najrýchlejšie odniesť. Táto nešťastná, osudom stíhaná žena sa potom na nejaký čas stratila. Odrazu sa objavila ako kajúcnica v cele Rolandovej veže. Pana Rolanda dala pred 3 storočiami vytesať do múru vlastného domu na znak smútku po svojom otcovi, ktorý zahynul na križiackej výprave túto celu. V tomto príbytku, ktorého dvere boli zamurované a okienko v zime v lete otvorené, sa navždy zavrela, aby tu ako v predčasnom hrobe čakala na smrť. A keď zomierala, porúčila túto celu na večné časy zarmúteným ženám, matkám, vdovám alebo dcéram, ktoré by mali dôvod veľa sa modliť za seba alebo za iných, a ktoré by sa chceli dať zaživa pochovať vo veľkom žiali alebo vo veľkom pokání. Dav na námestí pred Rolandovou vežou ustrnul však iba na chvíľu. Čoskoro ožil znovu a pokračoval vo svojej zábave. Milý bratanček,
Nerozprávali ste nám azda minule o mladej cigánke, ktorú asi pred dvoma mesiacmi ste oslobodili na nočnej obchôdzke z rúk lupičov? Myslím, že áno, krásna sesternička. A nie je to náhodou tá cigánka, čo teraz tancuje na námestí pred chrámom? Poďte sa pozrieť k oknu, milý Phoebus. Áno. Áno, je to ona. Poznáva mi podľa jej kozy. Naozaj. Taká utešená kozička. Ale pozrite tam hore, bratanček. Kto je ten čierny muž? To je pán arcidiakon Claude Frollo, sesternička. Ako sa len na ňu díva. Mala by sa mať pred ním na pozore, lebo on nemá rád cigáňov. No, kde kto ich nemá rád? Krásny bratanček. Keď poznáte tú malú cigánku, nože na ňu zakývajte, nech príde sem hore. Pobavíme sa. Ale to je bláznostvo. Prepáčte za výraz. Ale ona už iste na mňa zabudla. A už ani neviem, ako sa volá. Prosím vás. Už ak si to tak veľmi želáte, pokúsim sa o to. Malička! Hej, Malička! Uvidela ma. A zdá sa, že príde. No vidíte. Vedela som, že vy to dokážete. Volali ste ma, pani. Poďte ďalej, Marička. Nebojte sa. Však je to rozkošné stvorenie. Čo poviete, krásna sesternička? Záleží na vkuse. Krásne dieťa. Neviem, či mám to nevýslovné šťastie, že ste ma poznali. Áno, pani. Má dobrú pamäť. Ale v ten večer ste mi veru rýchlo utiekli. Bojíte sa ma? Ach, nie. A predsa ste mi vtedy na miesto seba, krásavica, nechali toho nepodareného darebáka, hrbatého biskupovho zvonára. Čo do čerta chcel s vami ten kúvik? Pane, neviem. Naozaj neviem. Neslýchaná drzosť. Zvonár a uniesie si dievča ako dáky grof. Ostatne to draho zaplatil. Nikto nevie tak vyprášiť darebákov ako majster Torterü. Úbožiak. 100 000 rohatých. Ten súci sa to tak krásne hodí ako... Prepáčte, skoro som strelil hlúposť. Ako vidím, snažíte sa rozprávať s týmto stvorením jeho vlastnou rečou, ale zabudáte, že som tu aj ja. Dúfam, že so mnou svojou snúpenkou takto rozprávať nikdy nebudete. No tak, cigánka, na čo ste vlastne prišli, keď nám nechcete nič zatancovať? Preboha, takto bez slov sa predsa neodchádza. Vráťte sa a zatancujte nám niečo. A aby som nezabudol, krásavička, ako sa vlastne voláte? Esmeralda. No to je teda hrozné meno pre slušné dievča. Najstrašnejšie, aké som kedy počula. Bože môj. Bože, akože som na to neprišla už skôr. Vidí to tá cigánka, o ktorej hovoria, že je bosorkou, lebo počarila svoje koze. Čarodejnica je to! Nejde preč! Nejde preč! Medzi tým arcidiakon Claude Frollo, ktorý sa ešte pred chvíľou vynímal na severnej veži chrámu a nespúšťal oči z tanečnice na námestí, rýchlo zostupoval po točitých schodoch dole. Znepokojovala ho prítomnosť muža v tesnej blízkosti cigánky, ktorého črty nevedel z výšky rozoznať. Keď išiel popri pootvorených dverách zvonice, uvidel niečo, čo ho zarazilo. Videl, ako sa Quasimodo uprene díva na Esmeraldu so zvláštnym výrazom svojho divokého oka. Jeho pohľad bol nežný a takmer očarený, čo by bolo prekvapilo každého svedka tejto scény. Čo sa stalo s tou cigánkou, čo tu tancovala? Kde je? Matka Božia. Čo tu robíte, majster Pierre Gringoire? Poďte sem. Musíte mi vysvetliť mnoho vecí. Pane, prepáčte mi, ale ja sa naozaj hám. Vysvetlite mi predovšetkým, ako to, že vás už skoro 2 mesiace nebolo vidieť. A že vás teraz stretávam na ulici v takomto šaškovitom, spola žltom a spola červenom oblečení. Je to naozaj neobyčajná paráda. Aj sa v nej cítim ako strašiak v poli. Ale čo robiť, ctihodný pane? Na vine je moja stará halena, ktorá ma na začiatku zimy zbabelo opustila. Pod zámienkou, že sa rozpadáva na handry a musí si ísť oddychnúť do handrárov koša. Vtedy mi prišla pod ruky táto kazajka, tak som tu teraz v tomto komediánskom obleku ako svätý Genest. Robíte krásne remeslo, len čo je pravda. Súhlasím, že je lepšie filozofovať a skladať verše, ako vystrájať komediánske kúsky. Preto som sa takmer nezmohol na slovo, keď ste ma oslovili.
Ale čo chcete, dôstojný pane? Jesť sa musí každý deň. A najkrajšie rýmy nenahradia hladnému kúsok brieského syra. Zložil som síce, ako viete, pre pani princeznu Margaretu Flámsku slávnu svadobnú báseň. Ale mesto mi za ňu nechce zaplatiť, lebo aj nebola dosť vynikajúca. Ako by niekto mohol napísať Sofoklovskú tragédiu za 4 tolia. Dobre. Ako to, že ste sa spolčili s tou cigánskou tanečnicou? Je to moja žena. A ja som jej muž. Ty si to urobil, ty bedár? Ty si sa natoľko spustil Boha, že si stiahol na to dievča. O, nech sa prepadnem, dôstojný pane. Prisahám vám, že som sa jej nikdy ani len prstom nedotkol, ak vás iba to zaujíma. Prečo teda hovoríš o mužovi a žene? Už ako by som vám to čo najstručnejšie vysvetlila. No keď pred 2 mesiacmi nejakí dvaja pobehají, z ktorých som v jednom poznal Quasimoda, chceli Esmeraldu uniesť, ako ste určite počuli. Bol som náhodou práve v blízkosti činu a pochopiteľne, že som jej pribehol na pomoc. Ten hrozný hrbáč ma vtedy vehementne napadol a silným úderom omráčil. Keď som sa prebral, vybral som sa na bestielnú púť Parížom v nádeji, že zoženiem niečo na večer. Ani neviem, ako áno, ako nie, ale nohy ma zrazu zaviedli do nedláždenej tmavej uličky, kde sa hemžili a plazili mrzáci a žobráci, hádam, z celého mesta. Stále ich pribúdalo, až ich bolo toľko, že som sa nemohol z ich opolesenia vymaniť, hoci som sa o to zúfalo pokúšal. A tak som sa chtiac, nechtiac nechal unášať tým protivným prúdom, až kým sme sa na moje zdesenie nedostali do povestného dvora divov. Tam odávna nachádza útočište parížska spodina, vodne žobrajúca s namaľovanými ranami a falošnými barlami, v noci zasa premieniajúca sa na lupičová vrha. Dobre. Tomu hovoríte stručné vysvetlenie. Už budem stručnejší, ak sa mi to podarí. Bol som teda na dvore divov, kde ma predviedli ku kráľovi tulákov. Čo je to za darebáka? Otraj sa k nám. Treba ho potrestať. Majstre, vaša milosť, vaše veličenstvo, sér. Ako vás mám vlastne oslovovať? Vaša milosť, vaše veličenstvo, alebo kamarát. Volaj ma ako chceš, ale poponáľaj sa. Čo môžeš povedať na svoju obranu? Vstúpil si do nášho kráľovstva, hoci sem nepatríš a porušil si tak výsady nášho mesta. Musíš byť potrestaný a nič ťa nezachráni. Iba ak by si bol kmintrán alebo vagabund. To znamená v reči poctivých ľudí zlodej, žobrák alebo tula. Si niečo také? No povedz, čím si? Beda, nemám tu čest. Som básnikom. To stačí, budeš vysieť. Je to celkom prosté. Ako vy, páni mešťania, zaobchádzate s našimi ľuďmi u vás, tak my zaobchádzame s vašimi tu u nás. Je to poctivá hra. Dám ťa, priateľko, obesiť na zábavu tulákov a tým dáš svoje mešec, aby si vypili na spásu tvoje duše. Milostivý pán kráľ, na to hádam vážne nepomýšľate. Volám sa Pierre Gringoire. Som básnik, ktorého mravoučnú hru dnes hrali vo veľkej sieni paláca. To si ty, majster. Bol som tam pri sám Bohu. Nuž, ty si myslíš, že keď si nás dnes ráno nudil, nemôžeš dnes večer vysieť? Do čerta, daj sa obesiť. Nerob drahoty. Odpuste, vaše veličenstvo. Vypočujte ma. Stojí to za námahu. Básnikov by mali zaradiť medzi tulákov. Veď už Ezop bol tulákom, Homer žobrákom. A Merkúr bol zlodejom. Počuj, naozaj neviem, prečo by sme ťa nemali obesiť. I keď je pravda, že vy mešťania nie ste na to zvyknutí a tak sa trochu nafúkujete. Ale dobre. Dávame ti poslednú možnosť, ako sa môže z toho dostať. Chceš byť náš? No, povedz. A ešte ako, vaša milosť? Vyhlasuješ sa teda za tuláka? Za tuláka. Dušou i telom? Dušou i telom. Upozorňujem ťa, že preto ešte šibenici neujde. Ako to do čerta? Lenže budeš obesený neskoršie, s väčšou obradnosťou, na trovi dobrého mesta Paríža, na krásnej kamenej šibenici a počestnými ľuďmi, v čom vezí útecha. Nech sa tak stane, súhlasím. Som tulák, slobodný mešťan vášho mesta. Všetko, čo chcete. Chcieť, to ešte nestačí. Podrobíme ťa ešte skúške. Prineste dreveného panáka.
Tak dobre počúvaj, básnik. Poviem ti stručne, o čo ide. Postavíš sa na tamtú stoličku, okrútiš si pravú nohu okolo ľavej. Počúvaš dobre? Pravú nohu okolo ľavej a stúpneš si na špičky ľavej nohy, aby si dočiahol panákovi, ktorého tam pripevňujú na šibenici do vrecka. Vrecko mu prekutreš a nájdeš tam mešec, ktorý vytiahneš. Ale pozor, nesmie pritom zacengať ani jeden zo zvončekov pripevnených na panákovi. Ak to všetko takto urobíš, staneš sa tulákom. Potom ťa budeme už iba týždeň poriadne mlátiť. Ale pána kráľa, to nedokážem. Ak rozkývam zvončeky? Tak budeš vysieť. Ak sa mi podarí nerozkývať ich? Budeš tulákom a budeme ťa 7 dní mlátiť. Teraz už rozumieš? Mne, vaša milosť, to už vôbec nechápem. Aká je tu pre mňa výhoda? V prvom prípade ma obesíte, v druhom zasa ubijete k smrti. A tuláctvo to nič nie je? To ťa iba kvôli tebe samotnému budeme byť, aby si bol odolnejší. Ďakujem pekne. Tak poďme, poponáľajme sa. Prekutraj panáka, hotovo. Ak počujem, čo len jediný zvonček, pôjdeš na panákovo miesto. Je to možné, aby môj život závisel od najmenšieho záchvevu toho najmenšieho zvončeka? Ach, zvončeky, nezvonte, nehrkajte, netraste sa! Zadvihnete mi to nemehlo zo zeme a poriadne obeste. Milosť! Milosť! Teraz sa už z toho nevyšmykneš, keby si bol prešibanejší ako sám pápež. Korelník! Čo? Vylez na trám a len čo zatlieskám, skočíš mu na plecia. Kým ty, feropálenka, odkopneš spod neho stoličku. Pravdaže! Ste pripravení? Och, milosť! Počkajte, počkajte! Počkať! Zabudol som. U nás je zvykom, že neobesíme chlapa bez toho, aby sme sa najprv nespýtali, či si ho niektorá z našich žien nechce vziať za muža. Básnik, toto je tvoja posledná nádej. Alebo sa oženíš s tuláčkou, alebo so slučkou. Hej, ženské, je medzi vami niektorá, ktorá by chcela tohto nešťastníka za muža? Poďte a pozrite si ho. Muž zadarmo. No, ktorá ho chcete? Nenapínajte už ďalej môj trpezlivosť, majster Pierre. To všetko znesíce veľmi dojemne, ale čo je ze Smeraldou? Ako sa tá hodí do vášho príbehu? Už to bude dôstojný, pane. Ale musel som ísť pekne po poriadku, aby ste mohli sledovať všetky súvislosti. Teda ako vravím, kráľ tulákov sa všetkých žien nahlas pýtal. No ženské, od pani až po bosorku, žiadna nechcete tohto smilníka. Tak čo, obzreli ste si ho? Nie, neobyste ho! Nezavolujeme všetky! Ako taká iba staré hangry! Komu treba takého muža? Stratil som ho. A mešec? Žiaľ, nemám ani deravý grož. Ešte za poďaku! No, kamarát, máš smolu. Tak nikto ho nechce? Nikto ho nechce po prvýkrát, po druhýkrát, po tretíkrát. Obesť ho. Počkajte! Chcete toho človeka obesiť? Áno, sestra. Iba ak by si si ho vzala za muža? Vezmem si ho. Ďakujem vám, krásna Smeralda. No tak teraz vezmite tento hlinený čbán a hoďte ho spolu na zem. Ona je tvojou ženou, sestra, on je tvojim mužom. Na 4 roky. Choďte. A čo bolo potom? To ma zaujíma, čo ste s ňou urobili potom. O chvíľu sme sa ocitli v malej izbietke, kde som ešte stále nevedel prísť k sebe od prekvapenia. Nevedel som, či nesnívam, lebo som nemohol uveriť, že toto čarovné dobrodružstvo s krásnym mladým stvorením je pravdivé. Pripadal som si ako hrdina z rozprávky a chvíľami som sa skúmavo obzeral okolo seba, či neuvidím ohnivý hintov s dvoma okrídlenými parípami, ktorý, ako sa mi zdalo, jediný ma mohol tak rýchlo preniesť z pekla do raja. Môj zmysel pre skutočnosť ma pomaly presvedčil, že naozaj nesnívam.
Ohromne som sa potešil, že som Esmeraldiným manželom. Myslel som si, že ma musí šialene milovať, keď si ma takto vzala. Od radosti celý bez seba som sa k nej priblížil, aby som ju boskal. Čo do mňa chcete? Ako sa ma na to môžete pýtať? Skvostná Esmeralda. Neviem, čo tým chcete povedať. Že čo? Nie som ja tvoj, sladká priateľka. A nie si ty moja. Nepribližuj sa, lebo ťa prekrajem touto dýkou. Pánka Mária, pozrime, že aké bojovníčky. Ty si ale smelý, darebák. Odpuste, slečna, ale prečo ste si ma potom vzali za muža? Mala som ťa dať obesiť. Tak vy ste na nič iné nemysleli, keď ste si ma brali. Iba na to, aby ste ma zachránili pred šibenicou. A na čo iné som mala myslieť? Už dobre. V láske teda nie som taký úspešný, ako som si myslel. Na čo sa však potom rozbíjal ten úbohý žbán? Už som ti povedala. Mrzí ma to. Ale tak vám ďakujem. A keďže nie som v šatele, nebudem vás šikanovať ani za to, že i napriek všetkým nariadeniam a zákonom nosíte pri sebe dýku. Naopak prisahám vám na spásu svojej duše, že sa k vám už bez vášho súhlasu a dovolenia nikdy nepriblížim. Dobre. Slovom, za manžela ma nechcete? Nie. Ani za milenca? Nie. A za priateľa? Možno. Viete, čo je to priateľstvo? Áno. To je ako byť si bratom a sestrou. Sú to dve duše, ktoré sa dotýkajú, ale nesplynú. Ako dva prsty tej istej ruky. A láska? Láska. To je ako dve bytosti, ktoré sú bytosťou jednou. Muž a žena, ktorí splynuli v nebo. Aký by to musel byť muž, čo by sa vám páčil? Musel by byť ozajstným mužom. Musí mať na hlave prilbu, v ruke meč a na opätkoch zlaté ostrohy, ktoré vnára do slabín koňa. Bez koňa teda niet muža. Milujete niekoho? Láskou. Láskou. To sa čo skoro dozviem. Vidíte, vlastne celkom by som bol zabudol, hoci tým som mal vlastne začať. Ako ste vtedy unikli z Kvasimodových pazúrov? Ach, ten hrozný hrbáč. Naozaj hrozný. Prečo vás sledoval? Neviem. Ale vy ste šli za mnou. Prečo? Aby som pravdu povedal, veru ani sám neviem. Prečo vás volajú Esmeraldou? Neviem. Ako to? Možno preto to vrecúško. Ukážte. Nedotýkajte sa ho. To je amulet. Ublížil by si kúzlo, alebo kúzlo by ublížilo tebe. Kto vám to dal? Dobre. Hovorme o inom. Som vám teda k službám. Ja i môj duch, i moja veda, i moje spisovateľstvo. Som ochotný žiť s vami, ako sa vám to bude páčiť. Cudne alebo rozkošnícky. Ako muž a žena. Ak to uznáte za dobré. Alebo ako brat a sestra. Ak to uznáte za lepšie. Ak mi naozaj chceš poslúžiť, povedz. Povedz, čo to znamená Phoebus. Je to latinské slovo a znamená slnko. Slnko? Je to meno jedného krásneho lukostrelca, ktorý bol bohom. Bohom. Prečo sa na to pýtate? Dobrú noc. Esmeralda, Esmeralda, počkajte. No čo? Čo sa dá robiť? Musím sa s tým zmieriť. Toto je ale čudná svadobná noc. A vy si myslíte, majster Gringoire, že vám uverím, že ste sa tej dievčiny za celý ten čas, čo s ňou žijete, ani len nedotkli? To sú už dobré 2 mesiace. Pripúšťam, ctihodný pane, že to znie neuveriteľne. Ale je to skutočne tak. Je to nepríjemné, ale to je len preto, že som sa na nešťastie oženil s pannou. Čo tým chcete povedať? Existuje totiž taká povera. Podľa toho, čo mi rozprával jeden starý tulák, moja žena je nájdené alebo stratené dievča, čo je vlastne to isté. Ten amulet, čo nosí na krku a o ktorom som vám rozprával, jej má raz, ako verí, pomôcť nájsť svojich rodičov. Keby však dievča stratilo počestnosť, aj amulet by stratil svoju zázračnú moc. Z toho vyplýva, že sme obidva veľmi cnostní. Ty.
Prisaháš teda, že si sa ich nedotkol. Prisahaj mi pri lone svojej matky, že si sa tej bytosti nedotkol ani končekom prsta. Mohol by som vám to odprisáhať aj pri hlave svojho otca. Ale dovolte mi, ctihodný majster, tiež jednu otázku. Čo vás je do toho? Počujte, majster Pierre Gringoire. Pokiaľ viem, ešte nie ste zatratení. Zaujímam sa o vás a myslím to s vami dobre. Ale najmenší styk s touto pekelnou cigánkou by z vás urobil služobníka satanovho. Beda vám, ak sa priblížite k tej žene. Od chvíle, keď arcidiakon Frollo vypočul rozprávanie majstra Piera, spozornil najmä pri slove Fébus, dávané do súvislosti so živým esmeraldiným záujmom. Nedalo mu to viac pokoja. Obával sa toho najhoršieho, totiž, že to slovo sa vzťahuje na nejakého muža. Celý nešťastný hútal, ako by prišiel na klb tajomstvu, ktoré rozožieralo jeho zmysly. Keď mu zrazu prišla na pomoc náhoda, navštívil ho nezdarný bratranec Jan, ktorý ho pýtal o peniaze. Keď ho arcidiakon vyprevádzal, doľahli k jeho sluchu slova rozhovoru, ktoré ho zaujali. Lopa Roma, stojte si zhrbený, fuj, nech to čert vezme. Á, to ste vy, kapitán Phoebus. No, pravda, že mohol som si to myslieť. Na moje veru, kapitán, kľajete s obdivuhodným vzletom. Robiame srom do vás, kapitán. Povedzte, švárny Phoebus, odkiaľ beriete tú záplavu krásnych slov? Prepášte, kamarád Jan, ale ani cválajúci kôň sa nezastaví naraz. A ja som kňal v prvom cláve. Idem o tej svojej krasotinky slúbenky. A vždy, keď od nej odchádzam, mám plné hrdlo kliadiev, ktoré musím vypľuť, aby som sa nezabusil. Tak čo, nešli by ste si niečo vypiť? No, pravda, že by som šiel, ale nemám peniazy. No, ja mám. Ukážte. No. Naozaj. Koho ste dnes v noci ozbíjali v ulici, hrdlorezov? Ale mám predsa bratranca arcidiakona a blázna. Pre pána Jána, to je úctyhodný človek. Oh. Tak, kam sa pôjdeme napiť? Poďme k Evinmu jablku. Ako chcete. Hoci priznám sa, radšej mám hostinec u starej vedy. No, paroma, ponáhľajte sa rýchlo. Prečo, Phoebus? Bojím sa, aby ma tá cigánka nevidela. Čože, Esmeralda? Práve tá. Vždy zabudnem na jej čatovské meno. Poponáhľajme sa. Lebo nechcem, aby ma poznala a oslovila na ulici. Á, vy ju poznáte? Všetci. Dnes večer. Naozaj, na môj dušu. A ste si istí, že príde? Či ste blázon, varí mi muži, pochybujeme o takýchto veciach? Ach, máte vy ale šťastie, kapitán Phoebus. Po celom tele arcidiakona, ktorý tento rozhovor vypočul, prebehol mráz. V zápätí ho obliala horúčava a tu opäť vystriedal studený pot. Keď sa trochu spametal, prehodil si cez plece plášť, vykročil do tmavej noci a vydal sa po stopách dvoch veselých kumpánov. Ja, priateľ môj, ste opäť. A ja vás predsa musím opustiť. Je 7 hodín a mám schôdzku so ženou. Viete to veľmi dobre. Ma tu nechajte. Vedomie, že sme dobre využili čas, je ako správne a chutné korenie v jedle. Poraďa Porantal, už mám dosť tých tvojich hlúpostí. Kapitán Phoebus, ty sa to per? O čerta, kto ste? Vy ma poznáte? Viele to. Viebaj to, že dnes večer máte schôdzku. Áno. O 7 hodine. Práve vtedy? So ženou, ktorá sa volá Esmeralda. Ako to viete? Kapitán Phoebus, lúžeš? Kristus a Satan, toto slovo zriedka, kedy počuje moje ucho. Odvážil by si sa ho zopakovať? Lúžeš. Korn! To na mieste! Hneď teraz! Nech tečie krv pod ležbe a zmije tú hroznú rážku. Kapitán Phoebus, zabúdate, že máte schôdzku.
Zajtra, pozajtre, o mesiac, o rok, o 10. Vždy bude dosť času, vždy ma nájdete pripraveného podrezať vám krk. Ale teraz už chodí na svoju schôdzku. Chodí. V tom niečo je? Zajtra bude naozaj ešte dosť času, aby som vám rozpáral brucho. Idem teda na tú schôdzku. Ach, do čerta. Celkom som zabudol, nemám ani haliera, aby som zaplatil kupliarke za komórku. A tá striga mi ju na dlh nedá. Tu máte. Preboha, vy ste ale dobrá. Alebo... Dávam vám to pod jedno podmienkou. Dokážte mi, že som sa mýlil a vy, že ste hovorili pravdu. A skutočne tá dáma, ktorá príde na schôdzku s vami, bude Esmeralda. Ukryte ma v nejakom kúte, aby som mohol vidieť, či je to naozaj ona. O, to mi je celkom jedno. Z vedlejšej kutice sa budete môcť pozerať, koľko sa vám len bude páčiť. Tak poďte, poďte, poďte. Neodsudujte ma, milostivý pán Phoebus. Cítim, že to, čo robím, je zlé. Odsudzovať vás, krásne dieťa. Pre Boha a prečo? Že som išla s vami. Tak si, krásavica moja, nerozumieme. Nemal by som vás odsudzovať, ale nenávidieť vás. Mňa nenávidieť? Čo som vykonala? Prečo? Že ste sa dali toľko prosiť. Ach, to preto, že poruším svoj sľub. Už nenájdem svojich rodičov. Amulet stratí svoju moc. Ale čo mi teraz záleží? Na čo mi je teraz otec alebo matka? Nech ma čert vezme, ak vám čo len slovo rozumiem. A ja milujem vás. Milostivý pane, to preto. Milujete ma? Krásna Esmeralda. O, Phoebus, ste taký dobrý. Ste ušľachtili. Ste krásny. Zachránili ste ma úbohé dievča stratené medzi cigánmi. Už dávno som snívala o dôstojníkovi, ktorý mi zachráni život. Snívala som o vás, skôr než som vás poznala. Milujete ma, Phoebus? Lebo ja vás milujem. Milujem vaše krásne meno. Milujem váš meč. Celého vás milujem. Povedzte, Phoebus, milujete ma aj vy? Chcem, aby ste mi povedali, či ma milujete. Či ťa milujem, aniel môj. Moje telo, moja krv, moja duša, všetko je tvoje. Všetko je pre teba. Mám ťa rád. A nikdy som nemiloval nikoho, iba teba. V takej chvíli by mal človek zomrieť. Zomrieť? Čo to vravíte, krásny aniel? Len teraz je čas žiť. Alebo by sa vám chcelo umrieť na začiatku takejto milej noci? Čerta rohatého, čo je to za žart? Počúvajte, drahá Esmeralda. Vášnivo vás zbožňujem. Milujem vás skutočne, až je to priam zázračné. Poznám isté dievča, ktoré by z toho puklo od zlosti. Kto je to? Čo na tom záleží? Milujete ma? Havari, to necítite. Už dobre, to stačí. Uvidíte, ako vás ja milujem. Nech ma ten diabol Neptún napichne na vidli, ak vás neurobím najšťastnejším tvorom na svete. Budeme mať pekný domček so záhradkou. A v ňom nám dvom bude nesmierne veselo. Uvidíte, aká budete šťastná. Čo to robíte, drahý? Len si musíte... tieto kriklavé pouličné šaty odložiť, keď budete so mnou. Keď budem s tebou, môj Phoebus. Môj Phoebus, môžem ťa o niečo poprosiť? Nauč ma svojmu náboženstvu. Môjmu náboženstvu? Ja, aby som vás učil môjmu náboženstvu? No to je dobré, na čo je vám moje náboženstvo? Aby sme sa mohli zobrať. Lúposti, a či sa zoberieme? Krásne dievčatko, na čo manželstvo? Či sa máme menej radi, keď na nás kňaz nevysypal svoje latinské požehnanie? Prečo by sme sa nemohli milovať bez toho? Nedotýkajte sa toho. To je môj strážca. Pomôže mi nájsť rodičov, ak budem toho hodná. Nechajte ma, kapitán.
Nevyzliekajte ma, prosím vás. Ale nebuďte taká odmietavá. Nechajte ma, mamička, moja úbohá mamička. Mamička moja, kde si? Pomôž mi. Zmilujte sa, pán Phoebus. Nepoškvrňujte ma. Ach, slečná, iba teraz vidím, že ma nemilujete. Ja že ťa nemilujem. Môj Phoebus. Čo to vravíš, ty zlý? Chceš, aby mi puklo srdce? Ach, vezmi si ma. Vezmi si ma celú. Rob so mnou, čo chceš, som tvoja. Čo mi záleží na amulete? Čo mi záleží na matke? Ty si mojou matkou, pretože ťa milujem. Phoebus, môj milovaný. Prečo nič nevravíš? Pozri na mňa. To som ja, ktorá sama prichádza za tebou. Moja duša, môj život, moje telo, moja bytosť, to všetko je tvoje, kapitán. Dobre. Nevezmeme sa, ak ťa to neteší. Veď čo, že som ja úbohé cigánske dievča z ulice. A ty si dôstojník. Ozajstný šľachtic. Nie, Phoebus. Budem tvojou milenkou, tvojou hračkou, tvojim potešením, kedykoľvek budeš chcieť. Len ma neodhádzuj od seba. Iba to chcem, aby si ma miloval. Veľmi, veľmi miloval. Drahá. Diabol! Ten kňaz! Ó, ty! Lucifer! Phoebus! Môj! Čo ti to spravil? Prečo? Pane, prosím vás, koho tu dnes súdia? Akúsi ženu, ktorá zavraždila svojho milenca. A keďže sú v tom údajne aj nejaké čary, zamiešali sa do toho i biskup a cirkevný súd. Podľa toho tá nešťastnica nemôže očakávať nič dobrého. A kde je vlastne, nevidím ju? Zakrývajú tam. Mohli ste ju však vidieť, keď vchádzala. Žiaľ, prišiel som iba teraz, aj to iba náhodou som sem zablúdil. A viete, ako sa vlastne volá? Neviem. Počul som iba, že je to bosorka, ktorá preklala akéhosi dôstojníka. Nož dobre. Uvidíme, ako budú všetci títo otalárovaní páni z ľudské meso. Veď akože sa volám Pierre Gringoire. Divadlo ako divadlo. Úbohému, neuznanému básnikovi Pierrovi Gringoireovi bolo však súdené čoskoro s hrôzou spoznať v obžalovanej Esmeraldu, ktorú už vyše mesiaca zúfalo beznádejne hľadal. Najprv doľahol k nemu iba jej zvučný hlas, no keď ju odvádzali na výkon útrpného práva, keďže ináč nebola ochotná priznať sa k strašnému činu vraždy, nebolo už žiadnych pochýb. Po tretí raz sa vás pýtam. Ešte stále popierate činy, z ktorých ste obžalovaná? Áno, popieram. Ako nám teda vysvetlíte tú vraždu? Už som predsa povedala. Bol to kňaz. Kňaz, ktorého nepoznám. Diabolský kňaz, ktorý ma už dávnejšie prenasleduje. Ľutujem, ale rozprávku o tzv. Zamračenom mníchovi, ktorý naháňa strach celému Parížu, sme už počuli. Namučidlá s ňou. O veľkomožný pani, zmilujte sa. Som len chudobné dievča. Cigánske. Veľmi ľutujem, ale musíme plniť svoje povinnosti. Pán prísažný mučiteľ, začnite. Milosť! Ja som to neurobil. Priznajte sa k činom, z ktorých ste obvinená, lebo budeme pokračovať mučení. Som nevinná. Tak pokračujte. Priznávate sa? Ku všetkému. Priznávam sa. Milosť. Viete, že ak sa priznávate, môžete čakať iba smrť? Čakám ju. Nevládzem ďalej. Pisár, píšte. Cigánska dievka, priznávate svoju účasť na čarodenických hodoch, orgiách a pekelných čarách s mátoami, maškarami a strigami? Odpovedzte. Áno.
Priznávate sa, že ste sa ustavične spájali s diablom v podobe domácej kozy, ktorá sa volá Džali a je tiež obžalovaná a bude súdená. Konečne priznávate sa, vyznávate, že ste pomocou diabla, zlého ducha, všeobecne nazývaného zamračeným mníchom, v noci na 29. marca preklali a zavraždili kapitána menom Phoebus de Chateauper? Ku všetkému sa priznávam, čo chcete. Len ma už rýchlo zabite. Odviažte väzenkyňu a odvedte ju späť do súdnej siene. Ticho. Vypočujte si rozsudok. Cigánske dievča, všeobecne nazývané Esmeralda, v deň, keď sa zapáči nášmu milostivému kráľovi, dovezú vás v káre, bosú, v košeli so slučkou na krku pred hlavný portál chrámu Matky Božej a budete sa tam s dvojlibrovou voskovicou verejne kajať. Odtiaľ vás odvezú na námestie de Greve. Tam vás obesia a zahrdú si na mestskej šibenici, rovnako i vašu kozu. Cirkevnému súdu zaplatíte 3 zlaté levy ako pokutu za zločiny, ktoré ste popáchali a ku ktorým ste sa priznali, čiže za čarodejníctvo, mágiu, smilstvo a vraždu na osobe pána Phoeba do Chateaupera. Nech je Boh milostivý vašej duši. Kňaz, ste pripravená? Na čo? Na smrť. Och, a bude to skoro? Zajtra. To je ešte dlho. Prečo to nemôžu urobiť dnes? Chcela by som odtiaľto odísť, pani. Je mi zima. Bojím sa, po tele mi lezú potkania. Katiaka Havel. Naozaj, bez svetla, bez ohňa vo vode. To je hrozné. Poďte teda so mnou. Podajte mi ruku. To je ľadová ruka smrti. Kto ste vlastne? Poznávate ma? Vy ste ten kňaz. Bojíte sa ma. Dobite ma. Dajte mi posledný úder. Och, Bože, kad sa posmieva odsúdencovi. Veď už celé mesiace ma prenasledujete, vyhrážate sa mi, desíte ma. Bože môj, aká som bola predtým šťastná. To vy ste ma hodili do tej priepasti. O nebesa. Veď vy ste zabili. Vy ste zabili môjho Phoeba. Na nič hodník, prečo ma prenasledujete? Čo som vám urobila? Prečo ma nenávidíte? Čo máte proti mne? Milujem ťa, rozumieš? Milujem ťa. Čože? Aká to môže byť láska? Láska zatratenca, počuj. Všetko sa dozvieš. Poviem ti, čo som si ani sám pred sebou netrúfal priznať, keď som si potajomky spytoval svedomie. Počúvaj, počúvaj, kým som ťa nepoznal, bol som šťastný. A ja? Neprerušuj ma. Áno, bol som šťastný. Aspoň som si to myslel. Bol som čistý a moja duša bola jasná ako kryštáľ. Kňazi sa so mnou radili o mravnej čistote, učenci o vede a mne to stačilo k spokojnosti. Naraz sa vo mne prebudilo telo, najmä keď popri mne prešla pekná žena, ale ja som si vždy premohol svoju vášeň a našiel potešenie vo vede. Ale ak ma predsa porazil diabol, ten večný pokušiteľ, tak na vinie Boh, pretože nedal človeku i diablovi rovnakú silu. A potom si to bola ty, ktorá si ma na dobro odsotila z cesty cnosti. Ja? Áno, ty. Raz, keď som tak stál zadumaný,
opretý o stenu pri okne svojej cely. Začul som zvuk tamburíny a dievčenský spev. Namrzený, že ma takto vyrušujú z úvah, pozriem na námestie a vidím devu oslňujúce krásy, ktorá ma tak omráčila, že som sa musel niečo chytiť a zadržať tak svoj pád. Beda, dievča, ten jasný bod, to si bola ty. A ja som sa na teba prekvapenie, opojenie a očarenie dívala. Tom som sa zachvel od hrôzy. Cítil som, že na mňa siahol osud. Áno, od tohoto dňa bol vo mne človek, ktorého som nepoznal. Skúšal som všetky lieky, aby som na teba zabudol kláštor, oltár, prácu, knihy, vedu. Ale všetko márne. Ako duto duní veda, keď do nej v zúfalstve narazíme hlavou plnou vášni. A keď som sa nijako nemohol zbaviť tvojho obrazu prednasledujúceho ma vodne v noci, chcel som ťa opäť vidieť, dotknúť sa ťa. Dúfal som, že nový dojem z teba zmaže ten prvý, ktorý sa mi stal neznesiteľný. Začal som ťa preto všade hľadať. Čo je nešťastný. Keď som ťa uvidel dvakrát, chcel som ťa vidieť tisíckrát ustavične a potom som sa už nevedel zastaviť na pekelnom sválu. Nakoniec som sa odhodlal, že ťa unesiem. A keď sa mi to nepodarilo, rozhodol som sa udať ťa ako čarodejnicu, pričom som tajne dúfal, že súd ťa vydá do mojich rúk, že vo väzení budeš konečne mojou. To je beda. Osud sa ťa zmocnil trochu inakším spôsobom, i keď ťa vlastne vydal na pospas hrozným kolesám stroja, ktorý som ja sám zostrojil. O, môj Febus. Nie, nechcem počuť to meno, nechcem počuť. Nevyslovuj ho. To meno nás zahubil. Lebo navzájom sme sa zahubili nevysvetliteľnou hrou osudu, dievča. Zľutuj sa na tom. Zľutuj sa. Ty sa považuješ za nešťastnú, ale nevieš, čo je to naozaj z tej nešťastie. Milovať ženu, byť kňazom a byť nenávidený. Milovať ju celou náruživosťou svojej duše, cítiť, čo by som dal za jej najmenší úsmev, krv, dušu, spásu a večnosť. Ona miluje vojenskú uniformu a tvoja špinavá kňazská kutňa sa jej protiví a bojí sa jej. A nie len vedieť, ale so žiarlivosťou a náruživosťou pozerať, ako marnotratne rozhadzuje poklady lásky a krásy onému na nič hodnému a hlúpemu fičúrovi. O nebesa, dievča drahé, zľutuj sa nad mnou, zmiluj sa. Jednou rukou ma muď, ale druhou ma hladkaj, lebo zošaliem. Choď preč, nenávidíte. Hrozne ťa prosím, ak máš srdce, neodháňaj ma. Je mi jedno, odkiaľ si prišla. I keď zo samého pekla všade pôjdem s tebou. Keby si chcela, a keby sme mohli byť šťastní, utiekli by sme, pomohol by som ti k úteku. Odišli by sme niekde ďaleko, kde je najviac slnka, vzduchu a belasého neba. Milovali by sme sa, naše duše by splynuli v jednu, ukájali by spolu neuhasiteľnú túžbu po sebe z nevysýchajúceho prameňa lásky. Poď. Dobre, urážaj ma, vysmievaj sa, mi trám, ale poď, popoláhaj sa, poď. Bude to už zajtra. Rozumieš? Zajtra šibenica na námestí de Grève je stále pripravená. Poď. Keď ťa zachránim, budeš mať dosť času, aby si si ma obľúbila. Poď, budeš ma nenávidieť tak dlho, ako sama budeš chcieť. Ale teraz poď. Zajtra už bude neskoro. Poď, zajtra ťa už popravia. Zachráň sa za to. Ušetrím. Čo sa stalo s mojim Febom? Vy sa neviete zľutovať. Čo sa stalo s Febom? Je mŕtvý. Zmizni, ty obluda. Poď. Choď preč, ty vrah. Nechaj ma zomrieť. Poď. Nech ti krv nás oboch prísne načne ako večná škvrna. Nikdy nebudem tvojou kňaz, nikdy, poď. Počuješ? Poď. Nič nás nespojí ani peklo. Poď. Choď prekliatý. Poď. Lenže Fébus nebol mŕtvý.
Kapitánovo zranenie bolo síce vážne, no nie až také vážne, aby mladosť a zdravá sila nezvíťazila nad úkladmi vraha a prognózami zúfalého felčiara. Keď sa už celkom cítil pri sile a myslel si, že na nemilú udalosť ze Smeraldou sa už pozabudlo, vrátil sa akoby nič do Paríža a jeho cesta viedla rovno k Ľaliane, sesternici a neveste zároveň. Čo bolo s vami celé 2 mesiace? Vy zlí. Nož, drahá Ľaliana, povolali ma do inej posádky. A prečo ste sa neprišli so mnou rozlúčiť? No viete, služba. Ale pozrite, krásna sesternička, koľko sveta je tam na námestí. Ozaj? Myslím, že sa nejaká čarodenica bude teraz pred kostolom verejne kajať. A potom ju obesia. A čo je to za čarodenicu? Ako sa volá? Neviem. Pozrite. Pozrite, už ju vedú. Kriste, pane. Poďte sem, krásny bratanec. Vidí to tá zlá cigánka s kozou. A aká cigánka s kozou? Nepamätáte sa na ňu? Tá, čo sme ju zavolali, aby nám niečo zatancovala. Čo je vám, Fébus? Vyzeráte, ako by ste sa boli tej ženy zľakli. Ja? Ani najmenej. Tak zostaňte. Budeme sa na to dívať až do konca. Bude to veselé. Hej, Mahie, tu ju obesia. Umaj, tu bude iba verejné pokánie v košeli. Ak chceš vidieť šibenicu, chod na námestie de Greo. Ach, Bože môj, úboje stvorenie. Dievčina, prosila si Boha o odpustenie hriechov a popleskov. Chceš ma? Chceš? Môžem ťa ešte zachrániť. Odídi, alebo ťa udám súdu. Neuveria ti. Zločinu pridáš iba hanbu. Odpoveď rýchlo, chceš ma? Ani keby si bol jediný na svete. Tak dobre. Zomri teda. Zomri. Nikde nebude mať. Pán prokurátor cirkevného súdu, svoju povinnosť som skončil. Dajte ju rýchle do kári a poďme s ňou na námestie de Greve. Nech už to skončíme. Fébus! Môj drahý Fébus, ty žiješ. Čo? Fébus, ty tomu všetkému veríš. Omrela. Tak už ju konečne dajte do tej káry a skončme to divadlo. Kvasimodo, preboha, sa na hrúti. Ušmutne. Poďte, prámie, azy, poďte. Stalo sa, čo naozaj nik nemohol predpokladať. Kvasimodo pred úžasnutým davom práve tak, ako pred úžasnutými mužmi zákona a poriadku, vytrhol Esmeraldu z káry odsúdených a ako rozúrený bík kliesnil si cestu k chrámu Matky Božej. Niesol ju ako pierko a nik sa mu nepokúšal zabrániť, nik nechápal. Prečo ste ma zachránili? Čo máte jedlo? Jedzte. Poďte, prečo ste ma zachránili? Ja viem, máte zo mňa strach. Ja som veľmi mrzký, však nepozerajte sa na mňa, len ma počúvajte. Vodne zostaňte tu, v noci sa môžete prechádzať po celom chráme. Ale z chrámu nevychádzajte ani vodne, ani v noci, lebo by ste boli stratená, stratená. Zabíj by vás. A ja by som zomrel. Ako v každom poriadnom chráme, bola aj v katedrále Matky Božej izbička azylu a Kvasimodo, keď ju tam ubytoval, bol vari najšťastnejším človekom na svete. Nebojte sa, nebojte, to som ja, váš priateľ. Spíte, ja som sa pečil na vás, pozrieť, ako spíte. Ja vám nepríjemne, keď vás vidím, ako spíte. No, čo na tom, máte zatvorné oči. Ja už idem. Môžete ich zase otvoriť. Poďte,
Poďte ďalej. Aby som siedal. Áno. Nie. Sova nevchádza do škobrantého hniezda. Len poďte. No poďte. Povedali ste mi, aby som sa vrátil. Áno. Škoda, ja som húchlý. Ja som húchlý. Bože, jak? Ja, víte, myslíte, že mi ešte toto chýbalo, tak? Ja som húchlý, tak je to so mnou. Je to hrozné, tak? A vy ste taká krásna. Ja som ešte nikdy nevidel svoju oškrivosť tak ako teraz. Teraz utujem sám s teba, že som taký bohý a nešťastný tvor. Ja sa vám musím zdať ako zvierača. Ale nie, čo to hovoríte? Ja, mojím nešťastným je, pritom ešte aj to, že sa podobám na človeka. Ja by som chcel byť zvieratom, ako vaša kordička. Ja dobre viem, prečo to. Ja som strašnejší ako dvdia. Vypadám tvrdšie, potriapanejší a bystvárnejší ako skala. Ja sa vám nekudujem sa vám, keď sa ma štítite. Nekudujem sa. Vy ste prezeta senečný ľud. Snesnúc, kvapka zlose, vtáčili spev. A ja, áno, ja nie som jeden hrbatý, krivonohý a jednooký, ale som aj hruchý, som hruchý. Ale Viete, môžete sa so mnou zhovárať posunkami a znakmi. Ja mám môjho pána mám, ktorý sa so mnou tak rozpráva, zhovára. A potom zrozumiem, čo vám aj podľa pohybu vašej spierzy. A ja zlyško pochopím každé vaše zielenie i podľa vášho pohľadu. Povedzte mi teda, prečo ste ma zachránili? Á, viete, ja rozumiem. Vy sa pýtate, prečo som vás zachránil. Áno. Vy ste ešte zabudli na úbožiaka, ktorý sa vás raz pokúsil v noci uniesť, ale ktorým ste hneď vy na druhý deň pomohli na tom hanebnom pranieri. Tú kvapku vody a trocha súcitu tu vám nesplatím ani svojim vlastným životom. Vy ste zabudli na toho úbožiaka. Ale ten úbožiak si spomenul na to. Neodchádzajte ešte. Ja nesmiem ostať tu príliš dlho. Ja sa necítim dobre, keď sa na mňa pozeráte. Ja viem, že iba zo súcitu neodvracujete oči. Ja pôjdem niekam, odkiaľ vás len ja uvidím. Ale vy ma neuvidíte. To bude lepšie.
Kuko, máte kuko kovovú pištálku, kuko, bez. Keď ma budete potrebovať, zapískajte na nič a ja prídem. Ten hvík ja pokúrem. Dni sa pomaly míňali a do Esmeraldinej duše sa začal vracať pokoj. Priveľká bolesť, práve tak ako priveľká radosť, je čosi prudkého, čo trvá krátko. Ľudské srdce nemôže byť dlho v krajnom napätí. Esmeralda toľko vytrpela, že jej zo všetkého ostal iba úžas. A s bezpečím sa jej vrátila nádej. Bola vyhostená zo spoločnosti, zo života, no nejasne cítila, že by možno nebolo celkom nemožné sa tam vrátiť. Postupne sa od nej vzdialovali aj strašné obrazy, ktoré ju tak dlho morili, ako aj všetky hrozné prízraky v osobe parížskeho kata či prokurátora cirkevného súdu, ba dokonca aj zlovestného kňaza sa jej vytrácali z mysle. A potom jej milovaný Fébus predsa žil, bola si v tom istá, veď ho videla. A tak po osudných otrasoch, ktoré v nej všetko neľútosne zrúcali, našla si v duši len jednu jedinú neporušenú vec. A to svoju lásku ku kapitánovi. Aké bolo jej šťastie, keď ho jedného rána zhliadla z galérie chrámu na námestí. Fébus! Fébus, môj drahý! Pozri sem! Poď, milovaný, na slovičko, preboha ťa prosím! Fébus! Fébus! Nepočuje vás na takú diaľku. Chcete, aby som šiel poňho? Choď! Pravda, že bež, chytro, príme toho kapitána. Budem ťa mať rada, len bež! Áno, áno. Kapitán, počkajte! Čo chce odo mňa ten chruňo? Kapitán! Kapitán, poďte so mnou, poďte so mnou! Nechcete s vami hovoriť! No pekla, kde si sa tu vzal tie nusté strapaty vták? Poďte, kapitán! Zdá sa mi, že som ťa už niekde videl. Kapitán, ani sa ma neopýtajte, kto na vás čaká. Ej, ty nevešaj sa mi na konia! Poďte. Myslíš, že kôň je šibenica? Kapitán, poďte, čaká vás žena, ktorá vás miluje. A čo si myslíš, ty obluda, že musím ísť ku všetkým ženám, ktoré ma milujú? Alebo ktoré to hovoria? A čo, ak sa ti náhodou podobá, ty kúvik? Povedz jej, že sa budem ženiť a nech ide do čerta. Pani, poďte, je to cigánka, ktorú poznáte. Cigánka? Poďte. Je toto. Poďte, rýchlo. Prichádza žazda. Z druhého sveta? Zdycho, chcete ako počti, kapitán, tak ako... Zmizni, príšera! Ruby, aký šťastný, že má niekoho, kto ho miluje. Ach, odmietnúť takú lásku. Odi, ty obluda. Ešte aj tu si ma našiel. A v noci sa mi prikrádaš, ty biedník. Odi, ty vrah. Zmiluj sa. Keby si vedela, aká je moja láska k tebe. Je to oheň. Roztopené olovo. 1000 nožov v mojom srdci. Pusť ma, lebo ti napojem do tváre. Ponižuj ma, bíj ma, buď zlá. Rob so mnou, čo chceš, ale zľutuj sa. Miluj ma. Aspoň raz. Odi, diabol. Miluj ma, zľutuj sa, miluj. Pomoc, upí.
Miluj, raz sa to preto musí skončiť. Pomoc! Pomoc! Čeka. Čo je? Kto je to? Čo to stváraš? Pasimodo! Preboha, zahoď ten nôž, Pasimodo! Ja Boži ťa nepočuje, on ma pomstí! Ježiš, pomoc! Konec! Približíš až mu... Pasimodo! Čo ste vy, milostivý panie? Milostivý panie, najprv ma zabite a potom zrobte, čo sa vám páči. Len po ty, diabol, keď sa nebojíš tohto noža. Buď prekliatá, aj tak ťa nikto nedostane. O to sa postará. Milite sa, môj Fébus žije! Čo tu robíte, majster Pierre? Ach, to ste vy, majster arcidiakon. Ako vidíte, skúmam, ako sú otesané tieto kamene na kaplne. Počujte, Pierre Gringoire, čo ste urobili s tou maličkou cigánskou tanečnicou? Se Smeraldou? Tak vy na ňu ešte stále myslíte? A vy na ňu už nemyslíte. Nezachránila vám život. Pred mojimi dobrými priateľmi, tulák. Veľa nechýbalo a bol by som visel. Dnes by ich to bolo mrzelo. Neviete, čo sa s ňou stalo? Presne neviem. Ale počkajte. Spomínam si, že mi povedali, vraj našla azyl v chráme Matky Božej a že je tam v bezpečí. Škoda len, že neviem, či sa jej koza zachránila z počíbenice. Esmeralda sa skutočne uchýlila do chrámu Matky Božej. Ale o 3 dní tam spravodlivosť opäť nájde. A obesia ju na námestí Degre. To je rozhodnutie súdneho dvora. To je nepríjemné. Kto si to do čerta vymyslel vymáhať rozhodnutie, aby ju vydali? Na svete sú satani. Majster Pierre, nechcete pre tú nešťastnicu niečo vykonať? To si práve želám, Don Claude. Ale čo, ak sa zamotám do dákej hnusnej aféry? Pamätajte, jej vďačíte za svoj život. Poviem vám svoj návrh. Kostol strážia od nej v noci pustia z neho len tých, ktorých videli vchádzať. Budete tam od nerušenia vstúpiť, kde vás potom zavedie k nej a vymeníte si s ňou šaty. Ona si oblečie váš kabátec, vy si zase oblečiete jej sukňu. To by sme, povedzme, mali. Ale čo potom? Potom ona vyjde vo vašich šatách a vy zostanete tam. Vás možno obesia, ale ona bude zachrániť. No tak, čo na to poviete? Don Frollo, poviem len toľko, že nemožno, ale celkom určite ma obesia. Na tom nezáleží. Zachránila vám predsa život, splácate iba dlh. Mnoho iných nespláca. Majster Pierre, rozhodne to musíte urobiť. Platí. Príďte sa. Ale kdeže dať sa obesiť? To je veľký nezmysel, nechcem. Tak s Bohom. Pán arcidiakon, len nejaké hnevy medzi starými priateľmi. Vy sa zaujímate o to dievča, chcem povedať o moju ženu, to už je mi jasné. Vymysleli ste si vojnovú lesť, ako ju dostať z chrámu Matky Božej. Ale váš prostriedok je pre mňa hrozne nepríjemný. A keby som mal iný? Upozorním vás, že mám na mysli práve skvelú myšlienku. Tak von s tým. Aký je ten váš prostriedok? Pozrite. Tuláci, moji dobrí priatelia, sú dobrí chlapci. Áno. Cigánsky kmeň Esmeraldu nadovšetko miluje. Áno. A teda nie je nič ľahšieho. Presne o polnoci na druhý deň vyrútil sa z dvora divou obrovský dav tulákov, cigánov, zlodejov a iných vagabundov, všetci s jediným cieľom dobiť chrám Matky Božej útokom a oslobodiť krásnu Esmeraldu. Nepočítali však s verným strážcom Quasimodom, ktorý si v zmetku pomýlil priateľov Esmeraldy s jej nepriateľmi a zúfalo ju bránil pred tými, ktorí ju jediní chceli naozaj zachrániť. Krk, že brána povolí a vy otvoríte. Vezmeme dievča a vyzlečiete hlavný oltár chrámu skôr, ako sa dáte postoji. Myslím, že zámka už popúšťa. Horí diabol, to háče, smežetie prekliate trávy. Rozprvili aspoň 12 našich. Bránci viaša jeho, to nie je len takto smrdí čero.
čarodejnici. To sa kanoníci bránia. To ale znamená, že budeme drancovať. Drancovať! Tam za toho tvrdohlavci, vylomte dvere. Vrom do vášho ste to zaklapli, keď sa bojíte mizerného trámu. Veliče! Ten trám by nás ani tak nemrzel, ale dvere sú zatarasené železnými závorami. Tak ich musíme niečím vylomiť. Hoci aj týmto trámom, čo nám poslali kanoníci. Ale nedostaneme sa k dverám. Tie kostolné chrliče plujú na nás roztopené olovo lepšie, ako hoci ktoré vojenské strieľne. Starý zakriatý kostol! Rifúzok pápežových, vidíte toho diabla, ako obchádza okolo ohňa? Prísam, to je ten prekliatý zvonár Kvašimo. O čert, tak to sa tu vyzná. Keď sa nedostaneme dnu dverami, musíme nájsť nejakú chybu v pancieri starej bosorky. Nejakú dieru, fajnú pozemku, chodbu alebo štrbinu. Kdeže je vlastne majster Gringoire? On to tu pozná dokonale. Áno, ten zmizol ešte predtým, ako sme došli k chrámu. O paroma, on nás vyštval a teraz nás nechá v kaši. Spabele táradlo. Víťazstvo, Tedeum! Zohnali sme rebrík Nikola Svetého Ondreja! Porreči, čo chceš to čerta robiť s tým rebríkom? Čo chcem robiť s ním, znešený král Túsky? Vidíte, tie dvere tam hore na galérii, vyleziem tam! A tak sa dostanem do kostola. Kuzma! Kuzma, ja vyleziem prvý. On je kamarád, rebrík je môj. Poďte za mnou, budete druhý. Podaj ťa porantalo, nechcem ísť za nikým. Sem sa vlopiť! Počkaj, ty prekliatý Quasimodo, zhodil a zabil si nám najlepšieho človeka. Ale pomsta naša ťa neminie. Do útoku národ tulákov! Do útoku! Zadržala ma kráľova nočná hliadka, ledva som im unikol. Ty unikneš všetkému, ale poponáhľaj sa. Heslo vieš? Viem, buďte pokojný. Je to mečík v pošve. Dobre. Bez neho by sme sa nemohli dostať do chrámu, lebo tuláci zatarasili všetky ulice. Našťastie zdá sa narazili na odpor a zda pôjdeme ešte včas. Áno, pán arcidiakon. Ale ako sa dostaneme dnu do chrámu Matky Božej? Mám kľúč od dveří. Ako z neho vyjdeme? Za kláštorom sú dvierka, ktoré vedú k vode. Vzal som si od nich kľúč a dnes ráno som k brehu priviazal člen. Nebojte sa, to som ja. Kto vy? Pierre Gringoire. Kto je s vami? Buďte pokojná, je to môj priateľ. Ale nesmieme strácať čas, váš život je v nebezpečenstve. Chcú vás odtiaľto vziať. Sme vaši priatelia a prichádzame vás zachrániť. Poďte s nami. To pravda. Naozaj ma chcú stadiaľto vziať? Áno, čiročistá pravda. Poďte rýchlo. Rada pôjdem. Ale prečo váš priateľ nerozpráva? Jeho otec a matka boli čudáci a zdedil po nich mlčanlivú povahu. Teraz už ale musíme ísť. Zatiaľ, čo Esmeralda odchádzala s Pierom Gringoirom a neznámym mužom do svojho úkrytu, Quasimodo zúfalo odrážal stupňujúce sa útoky tulákov. Keď už bol na pokraji svojich telesných síl a keď sa už zdalo, že útočníci sa už zmocnia chrámu, naplnil priestranstvo pred ním hrmotný dupot koní kráľovskej jazdy, ktorá v zúrivom boji tulákov rozprášila. Quasimodo, ktorý ani na chvíľu neprestal bojovať, videl zo svojho obraného postavenia krvavú porážku esmeraldiných domnelých nepriateľov. Kľakol na kolená a s vďakou zdvihol ruky k nebesám. Keď však vstúpil, opitý od radosti, do izbičky svojej chráninky, našiel ju prázdnu. Tak sme zachránení. S Bohom, Esmeralda. Odteraz sa o vás postará môj priateľ. Počkajte, Pierre. Nemôžem. Vezmite ma so sebou. Poďte, poďte. Kto ste, kam ma vidíte? Pomoc! Pomoc! Ja som to tušila, že ste to zase vy. Počúvaj. Sme na mieste. Toto je námestie de Grejo. Tu je koniec našej cesty. Neodvracaj hlavu, počúvaj ma. Je to vážne. Súdny dvor
vydal nariadenie, ktoré ťa odovzdáva šibenici. Vytrhol som ťa práve z ich rúk, ale oni ťa prenasledujú. Ak mi nevyhovieš, tak ťa aj nájdu. Iba ja ťa môžem zachrániť. Všetko som už pripravil. Záleží len na tebe, že chceš. Ak budeš chcieť, ja budem môcť. Vlastne, nie tak som to chcel povedať. Po tej hore, pozri. Tam je šibenica. Vyber si z nás dvoch. Hrozím sa ešte menej ako vás, vy vrah. Tak dobre, vrah. Ale ešte dnes budeš mojou. Nechcela si ma za otroka, budeš ma mať za pána. Budeš mojou. Mám prloh, kam ťa odlečiem. A ty pôjdeš so mnou. Lebo ináč ťa vydám súdu. Zomrieš, krásavička, alebo budeš mojou. Budeš patriť kniazovi, odpadlíkovi, vrahovi. Boskaj ma, hlupa. Nerozíš ma, oblúda. Nechaj ma, ty hnusný, odporný nik, lebo ti vytrávam všetky protivné šediny a hodím ti do tváre. Mravím ti, že patrím Fébovi, že milujem Féba, on je krásny. Ty si starý, ošklivý. Odíď a nechaj ma. Dobre. Ale zomrieš. Sama si rozhodla. Gudula, pustovnička z Rolandovej veže. Tu máš cigánku. Drž ju dobre. Nepusť ju. Idem po stráž. Je to tá zmiznutá cigánka. Uvidíš, ako ju obesia, pomstíš sa. Drž dobre! Na to čakám. Iba na to čakám. Pomstím sa za svoju dcérku. Čo som vám urobila, pani? Čo si mi urobila? Ach, čo si mi urobila, cigánka? Už počúvaj. Mala som dieťa, peknú cérušku. Mala by asi toľko rokov ako ty. Ale cigáni mi moje dieťa vzali, ukradli ho. Už 15 rokov trpím. Modlím sa a tlčím hlavou o tieto štyri múry. To si ty urobila. Ty si zjedla moje dieťa. Vtedy som ešte ani nebola na svete. Ale hej, musela si už byť na svete. Bola si pri tom. Mala by dnes toľko rokov ako ty. Vravím ti, že mi ju cigáni ukradli. Počuješ? A roztrhali ju v zubo. Dnes zase ja roztrhám cigánku. Pani, zľutujte sa. Pusťte ma. Stráž tu bude čo nevidieť. Nič som vám neurobila. Mari, naozaj chcete vidieť, ako umieram tou strašnou smrťou. Vráť mi moje dieťa! Vy hľadáte svoje dieťa? Ja hľadám svojich rodičov. Vráť mi moju malú Agnešku. Nevieš, kde je? Tak zomri! Vieš, kde je moje dievčatko? Počkaj. Čo si ti ukážem? Tu je jeho črievička. To je všetko, čo mi po ňom ostalo. Nevieš, kde je druhá črievička? A kto vieš? Povedz mi to. A ja ju pôjdem hľadať po kolenačky. Hoci na koniec sveta. Ukážte mi tú črievičku. Bože. Pozrite sa na ten amulet. Len si skrý svoj diabolský amulet. Cérka moja drahá. Mamička. Ach, mamička, zachráňte ma, už idú. Poď. Poď, nech si ťa ešte vyboskávam. Aké len budeme spolu šťastní. Zachráňte ma, mamička, ináč zomriem. Odsúdili ma na smrť. Čo to pravíš? Zabudla som, že ťa prenasledujú. Nie. To je iba sen, čo mi tu bravíš. Bola by som ťa stratila na 15 rokov, aby som ťa zase našla na minútu, aby mi ťa zase neľútostne vzali. A to práve teraz, keď si už veľká, krásna, keď sa so mnou zhováraš, keď ma miluješ. A teraz by ťa prišli zjesť pred mojimi očami. Mne, matke! Ach, to už nie! Uteč. Uteč, dieťa moje. Uteč. Zachráň sa. Ostaň. Už je neskoro. Už je tu. Všade sú vojaci. Počkaj. Vy.
vylomím dvere na okienku, uvidíš. Poď do dceruška moja. Tu v kúte celý ťa neuvidia. Poviem im, že si mi utiekla. Dám môj veru, že im to poviem. Mamička moja. Kara, hľadáme čarodejnicu, aby sme ju obesili. Povedali nám, že ty ju máš. Nerozumiem dobre. Čo mi tu vravíte? No šľaka, čo to natáral ten poplašený arcidiagón? Ve tu nie je nejakej cigánky. No tak, bláznivá striga, neklam nás. Dali ti strážiť čarodejnicu. Čo si s ňou urobila? Ak vravíte o tom dievčati, ktoré mi niekto pred chvíľou strčil do rúk, tak vám hovorím, že ma uhryzlo a utieklo. A to je všetko. Nechajte ma na pokoji. Neľúvaj, ty stará mátva. Radšej povedz, prečo sú povylamované mreže na tvojom obločiku. Vždy také boli. Ale čo, ešte včera tu bol pekný čierny kríž vo forme mreží. Hlúposti. Ten chlap je opitý. Už pred rokom narazil zadok voza s kameňmi do oblvočíka a vylomil mi mreže. Keby to bol urobil voz, museli by byť pahýlem riežok ohnuté dovnútra. Ale tieto trčia von. Pane Bože, prisahám vám, milostivý pane, že tie mreže vylomila Kára. Veď som za to i povozníkovi nabrízgala. Prisahám vám pri všetkých svätých. Prisaháš, ako si veľmi horlivo, to je podozrivé. Ty lúžeš, stará. Mám chuť nechať tú čarodejnicu na pokoji a vziať teba. Štvrť hodiny v mučiarni ti iste rozviaže jazyk, aby si povedala pravdu. Urobte to, urodzený pane, urobte to. Pôjdem rada do mučiarne. Rýchle, poďme hneď. Ty si zhrmených tá má chuť na škripec. Už tej bláznivej babe vôbec nerozumiem. Pozrite, tam. Tam, vo vnútri sa niečo hýbe. Veď je to tá cigánka, ktorú hľadáme. To je dobré. Dve myši v jednej pasci. Čo chceš? Vlastne, tú druhú. Akú druhú? Tú mladú. Zoberieme tú mladú. Vám nechcem ublížiť. Tu nie je nikoho. Nie je nikoho. Končme to. Ponáhľaj sa, bez tak nás tá striga dosť dlho vodila za nos. Ale kadiaľ sa tam dostanem? Dverami. Lenže tu nie sú žiadne dvere. Tak oblokom. Je veľmi úzky. Rozšír ho, rozbúraj mu! Nie! Nikdy ju nevydám! Kristove rany, prečo sa vzpieraš tomu, aby tá čarodejnica bola obesená, ako to chce kráľ? Lebo... Lebo je to moja dcera. Je mi ľúto, ale kráľ to chce. Máme rozkaz. Čo ma do tvojho kráľa? Vravím ti, že je to moja dcera. Len poďte bližšie a vezmite si moju dceru. Najprv vás však zahluším touto dlažnicou! Do toho, na čo čakáš? Vyval múr! Nechajte nás! Vary, nerozumiete, že je to moja dcera? Viete vy, čo je to ma dieťa? Rýchlo, rýchlo! Výkonný pán, páni strážnici, iba na slovíčko, vypočujte ma. To je moja dcera, rozumiete? Moja drahá dcerenka, ktorú som pred 15 rokmi stratila. Cigánky mi ju ukradli a skrývali ju predo mnou celých 15 rokov. Myslela som, že je mŕtva a 15 rokov som strávila v tejto cele. Bol to ťažký život, ale dobrý Boh vypočul moje volanie a tejto noci mi vrátil dceru. Som presvedčená, že sa zľutujete, že mi ju nevezmete. Seba by som nebránila, ale ona, 16-ročné dieťa,
Dožiť ste jej, aby ešte videla slnko. Ste taký dobrý, páni strážnici. Mám vás všetkých rada. Však mi nevezmete moju drahú maličku. Moje dieťa. Moje jediné dieťa. Zúfalé prosby úbohej matky však neobmekčili srdcia kráľových služobníkov. A tak bolo pustovníčke z Rolandovej veže súdené vidieť kata s jej dcérou v náručí, ako vystupuje po rebríku opretom o šibenicu na námestí de Grève. Skôr však, než kat vystúpil na posledný stupienok rebríka, padla nešťastná matka na zem a viac už nevstala. Takmer v tej istej chvíli ozval sa na jednej z galérií chrámu Matky Božej príšerný diabolský smiech, ktorý vychádzal z úst arcidiakona Frola, sledujúceho strašidelné divadlo popravy. Quasimodo stojaci obďaleč nemohol síce ten smiech počuť, ale ho videl. Zvonár cúvol niekoľko krokov za arcidiakona a odrazu, ako keby zabudol na chvíľu, keď ešte pred okamžikom zápasila v ňom oddanosť a vďačnosť so zúfalstvom a hnevom, odrazu sa zúrivo vrhol na kňaza, udrel ho svojimi veľkými rukami a sotil ho do priepasti, nad ktorou sa Don Frollo nakláňal. A keď už jeho telo ležalo nehybne na dlažbe nedaleko šibenice, na ktorej sa zase triaslo telo mladej Esmeraldy poslednými záchvevmi smrteľného zápasu, Quasimodo zavzlikal. Všetko, čo som kedy miloval,